Aké by to bolo bývať na lúke? Možno nie až tak komfortné, ako bývanie v unikátnom rodinnom dome v obci Lúka. Pohodlné parkovanie v garáži, tichá lokalita a výborná napojenosť na diaľnicu taktiež prispievajú k perfektnému komfortu. Poďme sa spolu pozrieť na spojenie luxusu, oázy pokoja a príležitosti pre vaše podnikateľské nápady. Rodinnému domu, zariadenému v industriálnom štýle, pridávajú na výnimočnosti veľkoformátové okná, vďaka ktorým sú priestory krásne presvetlené. Dom sa skladá z priestrannej obývacej miestnosti, spojenej s kuchyňou na mieru, zo spálne s veľkým šatníkom, z útulnej detskej izby a z menších praktických miestností, ako je kotolňa. Cez obývacú miestnosť môžete výjsť priamo na terasu, kde si môžete užívať príjemné večery a grilovačky v kruhu najbližších. V lete sa zase môžete tešiť na osvieženie v bazéne, v ktorom si je možné zahrať vodný volejbal práve vďaka jeho veľkosti. Okrem toho, že je toto miesto perfektným spojením zábavy a oddychu, na upravenom pozemku v zadnej časti nájdete aj objekt veľký 55 m2, ktorý vám dáva príležitosť na vaše podnikanie. Či už ho využijete ako kanceláriu, salón, hernú miestnosť, fitko, alebo napokon aj na bývanie, všetko je možné a je to na vašej preferencii. Ak vás toto kráľovstvo komfortu a prepichu nadchlo tak ako mňa, zavolajte mi a dohodnite si obhliadku už dnes.